Mesto už v minulosti žiadalo od Slovenského hydrometeorologického ústavu nejakú monitorovaciu stanicu. Na čo to je mestu? Prečo? Áno, mesto žiadalo ešte v roku 2016 o stacionárnu stanicu na meranie kvality ovzdušia a aj z vlastného teda podnetu, ako aj na základe požiadaviek občanov mesta. A sme vlastne oslovili Slovenský hydrometeorologický ústav, ktorý nám vlastne vypracovali tzv. Štúdiu kvality ovzdušia v meste Žarnovica. Išlo vlastne o modelovú štúdiu, ktorú vlastne bola zhodnotená kvalita ovzdušia v našom meste, tzv. Takým matematickým modelom. A z ktorej vlastne záveru tej štúdie vyplynulo, že by teda bolo vhodné v našom meste vykonávať merania kvality ovzdušia umiestnením stacionárnej stanice. Čiže mám tomu rozumieť tak, že nejak vyšli zle tie štúdie a tým pádom chceli to tak dlhodobejšie merať? Bola to takzvaná taká modelová štúdia, hej, že oni vlastne práve vypočítali nejakého matematického modelu, že takzvané odporúčanie aj z ich strany, že by bolo asi vhodné vykonávať merania aj v našom meste. Trvalo. Tak mesto teda po viacerých rokovaniach so Slovenským hydrometeorologickým ústavom bolo nakoniec zaradené do tzv. Projektu monitorovania kvality ovzdušia v rámci operačného programu kvality životného prostredia. Čiže bolo teda aj naše mesto zaradené do tohto projektu. No a nositeľom tohto projektu je vlastne samotný Slovenský hydrometeorologický ústav. Čiže to nevyšlo od mesta, že by chcelo, hej? To od nich vyšlo. Áno, to je vlastne, oni sú tým nositeľom. No a táto stanica mala byť teda nainštalovaná už v roku 2018, ale nie vinou mesta, ale Slovenský hydrometeorologický ústav, ktorý je vlastne nositeľom tohto projektu, mal isté problémy, čo sa týka verejného obstarávania na túto stanicu, čo sa týka colných poplatkov, lebo vlastne to zo zahraničia tá stanica a takisto aj iné tie administratívne úkony, tak tá doba sa vlastne predĺžila. Mali sme potom vlastne rokovanie, teda aj pán primátor, na jeseň minulého roka. Na také tých rokovaní nám teda bolo prislúbené, že ešte do konca roka 2019 bude táto stanica nainštalovaná, no žiaľ, nestalo sa tak. Bolo nám teda slúbené začiatkom roka, takže sme opäť rokovali so zamestnancami Slovenského hydrometeorologického ústavu. Rozhodli sme sa teda, že pokiaľ tá stacionárna stanica príde, tak by sme teda mali nainštalovanú aspoň tú mobilnú monitorovaciu stanicu. Tá mala byť nainštalovaná začiatkom tohto roka, len žiaľ zase boli nejaké problémy, posunulo sa, prišla do toho teda tá korona, hej. Tak všetko sa to vlastne poposúvalo, no ale podarilo sa teda túto monitorovaciu mobilnú stanicu nainštalovať minulý mesiac, teda v júli tohto roka, ktorá už vlastne zaznamenáva tie hodnoty na určenie tej kvality ovzdušia v našom meste. No pokiaľ viem, tak je to na Jilimnického ulici, teda v areáli škôlky. Prečo tam ste to dali? Je to kvôli tomu priemyselnému parku? Myslím, teda narážam na elektráreň, že tam je to teda blízko. Tak jednou z požiadaviek Slovenského hydrometeorologického ústavu bolo, aby jednak či už stacionárna stanica, ale aj táto mobilná bola umiestnená na pozemku vo vlastníctve mesta. Vlastne sme vytipovali teda lokality pre túto mobilnú stanicu, no a vlastne bola určená teda ten pozemok areál materskej školy na Petra Jilimnického aj z toho dôvodu, že je to pozemok vo vlastníctve mesta a nachádza sa aj v blízkosti priemyselného areálu, kde je viacero tých prevádzok. Tak vlastne z tých ktoré dôvodov. By eventuálne mohli znečisťovať. Dobre, čo to meria? Meria to teda len kvalitu vzduchu, alebo je to napojené teda aj na vodu, teda na vodovod a meria to priebežne teda aj kvalitu vody? Táto stanica je čisto len na meranie kvality ovzdušia. Čo sa týka merania napríklad kvality vody z verejného vodovodu, to už majú na starosti zase prevádzkovatelia zo Stredoslovenskej vodárenskej spoločnosti.
Čiže len teda vzduch. Len tu, čo, áno. Čo tam teda, aké údaje z toho vschádzajú, čo tam sa dá vyčítať? Vlastne touto monitorovacou stanicou sa vlastne merajú teda ukazovatele, ako sú prachové častice, oxid dusičitý, oxid siričitý a oxid uholnatý. Tak, vlastne každý tento ukazovateľ má svoj analyzátor, ktorý vlastne pracováva vlastne tie namerané hodnoty. Máme prislúbené teda ešte aj ďalší ukazovateľ, ktorý by vlastne meral také tie prachové čiastočky v ovzduši. Zatiaľ ešte to je tiež vlastne v rokovaní, že by bol vlastne namentovaný ďalší ten analyzátor aj pre tento ukazovateľ. Dobre, na čo to potom komu je? Sleduje to aj, samozrejme je to vec Slovenského hydrometeorologického ústavu, ale sleduje to aj mesto alebo okres a čo s tými údajmi robí prípadne? Vlastne tieto hodnoty môžu vlastne si sledovať aj priamo naši občania v Žarnovici, a to priamo na stránke SHMU. Je to vlastne sekcia spravodajstvo kvality ovzdušia. Tam vlastne je taká tabuľka, kde sú vlastne vymenované všetky alebo zverejnené všetky mobilné stanice aj stacionárne stanice na území Slovenskej republiky. Medzi nimi je teda aj tá naša. Nazýva sa vlastne Žarnovica mobilná AMS. A vlastne tam, keď si vlastne kliknú na tú stanicu, tak tam tie tabuľke vidia tie hodnoty tých ukazovateľov, čiže to sa vlastne meria v tých hodinových intervaloch. Takže tam, keď si kliknú na to, tak vidia, že v tej danej hodine, ako sú naberané tie ukazovatele. No a pod tou tabuľkou je ďalšia tabuľka a tam sú vlastne tie rozmedzia tých meraných ukazovateľov, že koľko by mali mať teda tú hodnotu. Čiže ak sú v tej norme, tak sú v zelenom rámčeku, keď je zhoršená kvalita, tak je už tá plečia farba a keď už je veľmi zlá, tak červenom. No zatiaľ nám teda vychádzali výsledky buď veľmi dobré a dobré, čiže my sme vlastne v tej zelenej zóne, až na ten prípad z toho 11. augusta, kde enormne nám vyskočili hodnoty na ukazovateli oxid siričitý. No ale nakoniec sa vlastne zistilo, že vlastne bola tam porucha toho analyzátora pre tento ukazovateľ. Táto vlastne porucha bola aj pracovníky SHMU odstránená, čiže bol vymenený ten analyzátor pre tento ukazovateľ. A opäť nám to dobre ukazuje vlastne. Nič sa nepotvrdilo v tomto zmysle. No, bola to porucha, nebolo to vplyvom, že by sme nám vyskočili nejaké tie zlé hodnoty. Hej, no ale teda ste mi nezodpovedali priamo, teda sleduje ja, to tak, aj mesto. Áno, sledujú takže aj občania, ale aj my, a teda ako mesto. Aj okres? A čo s tým robíte, ak tam by niečo vyskočilo? Vlastne sleduje to zamestnanie z nášho oddelenia výstavby, pani inžinierka Herchlová, a vlastne tieto ukazovatele, ktoré vlastne vidíme v tej tabuľke, tak tie namerané hodnoty, tak konzultuje to teda s odborníkmi z SHMU. No a vlastne sledujú to vlastne, ktokoľvek vlastne môže sledovať tieto hodnoty. V prípade niečoho by ste teda ako oddelenie životného prostredia by ste kvázi zasiahli alebo teda zisťovali, kto je znečisťovateľ. Keby náhodou, že tie hodnoty veľmi vyskočili, hej, tak už vlastne môžeme to nahlásiť priamo na orgány v sídle Banskobystrického kraja, teda na okresný úrad. A v tom vlastne prípade okresný úrad vyhlási tzv. Oblasť riadenia kvality ovzdušia, čo znamená, že oni vlastne získajú ako takú vyššiu právomoc určovať vlastne podmienky vlastne pre prevádzkovateľov týchto zdrojov znečisťovania ovzdušia, aby vlastne minimalizovali čo najviac to znečistenie ovzdušia. Máte vy, myslím, ako mesto, alebo okres, alebo niekto od vás prístup do toho zariadenia môže zasahovať? Niekto chodí to tam kontrolovať, alebo údržbu? Áno. Do tohto zariadenia môžu zasahovať len poverení zamestnanci Slovenského hydrometeorologického ústavu. V žiadnom prípade nesmú zasahovať ani zamestnanci, ani ktokoľvek iný do tejto monitorovacej stanice. Čiže je to kvázi zablokované, hej? Áno, to vlastne ani neviem, ako by sme do toho mohli zasiahnuť, ale len poverení zamestnanci
tohto hydrometeorologického ústavu. Mm, čiže nikto miestny do toho nemá mesto vôbec, ako vôbec to ovplyvňovať. To, na, tom, nie, na, to som, to, na to som narážal. Nedá sa to ani o tieto analyzátory, by sme to nejako ovplyvňovali. V žiadnom prípade nie. Dokedy teda, povedali ste, že je tá mobilná, žiadali ste teda pevnú, dokedy bude tá mobilná, alebo môžem sa aj opačne spýtať, kedy bude tá pevná stanica? No, táto mobilná monitorovacia stanica je teda len na určitý čas. Zatiaľ teda máme, sme sa teda dohodli na tých 3 mesiacov, čiže by tu zhruba mohla byť do toho konca októbra. S tým, že medzi tým sa nám teda podarí dať do prevádzky, alebo do, aby bola teda funkčná aj stacionárna stanica, ktorá je už vlastne toho času už umiestnená v areáli bývalého centra voľného času. Mm-hmm. Vlastne toto miesto opäť vlastne bolo vybraté na základe odporúčaní Slovenského hydrometeorologického ústavu, lebo my sme ešte v tom roku 2016, keď to vlastne celý ten proces začal, mesto si vytipovalo 10 miest, hej, kde by mohla byť táto stanica umiestnená. A oni teda vlastne boli všetky tieto miesta prezrieť a vlastne shodli sa na tom, že najvhodnejšie miesto je vlastne toto miesto v areáli bývalého CVČ, nakoľko je to zhruba tak v strede mesta, aby vlastne meralo tie ukazovatele z každej strany, hej, toho mesta, že tak v tom strede je to také najvhodnejšie miesto. No a vlastne teraz je síce umiestnená v tom areáli a zatiaľ nie je funkčná. Vlastne nie je ešte napojená na elektrickú energiu, lebo každá táto stanica musí byť napojená na elektrickú energiu, aby bola možná jej prevádzka. Ale v súčasnosti sa vlastne ten projekt akože rozbieha, čiže je, sa montujú ďalších 14 kusov v rámci celého územia Slovenskej republiky. Čiže oni sa budú vlastne postupne spúšťať, tak ako sa im podarí teda vybaviť aj s elektrikármi, teda to napojenie tej stanice na elektriku. Čiže dalo by sa povedať, že by sa to mohlo podariť tak kontinuálne, že kým tá mobilná teda skončí v úvodzovkách, tak dúfam, tak zatiaľ začne... Tak dúfam, že sa na to podarí, že do konca roka, že už pevná bude prevádzka, je táto stacionárna stanica. Mm-hmm. Všetko to závisí nie z našej strany, ale zo strany toho SAM-u. Tak. Mm-hmm. Prípadne elektrikárov. Je, no, že kým to... Vlastne ako to, oni to vlastne vybaví všetky tie procesy a tie úkony. No, povedali ste, že je to na území bývalého centra voľného času, to bývalého, teda už je to súkromný pozemok, takže prečo je to na súkromnom pozemku, alebo teda bude a súhlasil s tým? No ešte v čase, keď sme to vlastne rokovali s nimi o tom mieste, tak bol to vo vlastníctve mesta. Jasne. Bola vlastne uzavretá aj taká nájomná zmluva, ako na bezplatnú výpožičku pre nájom tohto pozemku na túto stacionárnu stanicu. No medzi tým sa situácia zmenila, je to už v súkromnom vlastníctve. Čiže majiteľ to kupoval s bremenom, áno? Že to tam vlastne mal v zmluve? Vlastne to... vecné bremeno tam nie je. Je tam vlastne bolo rokovanie už aj teda tým novým majiteľom toho pozemku. Tiež bude uzavretá medzi ním a SAM-u vlastne zmluva s tým, že tam to vecné bremeno nebude, ale on sa teda mluvne zaviazal, že po dobu, to tam strpí, pokiaľ by sme teda našli možno, že iné vhodnejšie miesto, bude vlastne strpí teda tú stacionárnu stanicu. Dobre, ako je to s platením mesta, teda buď prenajmu, aj v súčasnosti za tú mobilnú, ale aj za tú pevnú a možno voči SHMU a možno teda práve na kompenzáciu tomu súkromnému majiteľovi, teda CVČ, teda bývalého CVČ, že či mesto teda bude platiť za niečo, alebo platilo, alebo teda zakúpilo, alebo to bude v majetku mesta potom? Vlastne všetky tieto náklady, čo sa týka umiestnenia, prevádzky, aj tieto stacionárne stanice, na meranie kvality ovzdušia, vlastne sú vradené z prostriedkov Európskej únie. Ako som už na začiatku rozhovoru spomínala, vlastne bol teda ten projekt v rámci operačného programu kvality životného prostredia, ktoré vlastne nositeľom je teda toho projektu Slovenský hydrometeorologický ústav. Čiže vlastne mesto na tieto vlastne účelo bolo vyčlenené okolo cirka 37 miliónov eur. Čiže vlastne tie náklady všetky s tým sú spojené z týchto peniažkov, čiže mesto s tým náklady nemá.
No a čo sa týka tej mobilnej monitorovacej stanice, tam sme mali len na začiatku, čo sa týka inštalovania a jej napojenia na elektrickú energiu. Tam bolo aj spolupráce s mestským podnikom služieb, tam sme museli vlastne prispôsobiť aj to napojenie na elektriku, nakoľko sa to nachádza v areáli materskej školy. Ale to sú vlastne len minimálne náklady na jej vlastne na spojaznenie v podstate. Prevádzku, aby sa mohla spustiť. No a my budeme vlastne teraz platiť len náklady, čo sa týka spotreby elektrickej energie. Za tú mobilnú? Za tú mobilnú. A za tú pevnú potom? Ale za tú stacionárnu vôbec, čiže aj za tú elektrickú energiu mesto platiť nebude. To je vlastne z toho projektu, lebo táto mobilná nie je súčasťou projektu, bola len tá stacionárna. To si viac menej mesto vyžiadalo. Keďže tie problémy vznikli na jej inštaláciou, tak mesto hlavne chcelo, aby sa už teda merali tie hodnoty, aby sme mali nejaké údaje, tak sme sa teda rozhodli zatiaľ pre tú mobilnú. Dobre, tak ja myslím, že to stačilo. Ďakujem za tieto informácie. Aj ďakujem.